To sú ale zaujímavé cukríky. Farebné, pekné, aj gulaté sú, ale vôbec nie sú sladké. Ochutnám ešte tento. Ani ten nie je sladký. A tento? Ani ten nie je sladký. A čo tak tento? A tento? A tento? Čo sa to deje? Je mi nejako divne. Je mi zle. Krúti sa mi hlava a bolí ma brucho. Pomoc! Pomoc! Čo je? Čo sa ti stalo? Ale jedol som cukríky, také farebné aj biele, a teraz toto. No, ešte, že máme zázračnú skrinku, tá nám určite poradí. Zázračná skrinka, kolega pojedol také biele a farebné cukríky. A teraz je mu zle, čo máme robiť? To predsa nie sú cukríky, ale lieky. A tie sa nemôžu jesť len tak, halabala. Rýchlo treba zatelefonovať na číslo 112, predstaviť sa a povedať, čo sa stalo. Takže najskôr vytočím číslo. 1, 1, 2. Dobrý deň, tu je Jula. Môj kamarát Chmuľo pojedol akési pilulky a teraz je mu veľmi zle. Čo mám robiť? Povedz nám, kde sa práve nachádzate a my vám tam pošleme doktora a sanitku. Pani doktorka vypláchla Chmuľovi žalúdok a zobrala ho so sebou pre istotu aj do nemocnice, kde ho budú pozorovať, či už je všetko v poriadku. Zázračná skrinka, čo sa mu to vlastne stalo? Tentokrát to našťastie dobre dopadlo. Dnes mal Chmuľo viac šťastia ako rozumu. No povedzte, môžu sa liečiky jesť len tak? Halabala? No nemôžu. Smieme jesť len také lieky, ktoré nám predpíše teta doktorka. Teta doktorka potom presne povie mamičke, kedy a aké lieky môžeme jesť. Aha, už tomu rozumiem. Môžeme jesť iba také lieky, ktoré nám predpíše ujo doktor. A ujo doktor povie mamičke, kedy a koľko piluliek môžeme zjesť. Lebo lieky nie sú cukríky.